Prišlo nám aj niekoľko otázok, ktoré sa týkajú montáži. Na tieto otázky vám zodpovie vedúci montážneho tímu Gabriel Gebel. Bola som v kuchynskom štúdiu, dozvedela som sa, že výrobu nábytku zaplatím im, ale montáž kuchyne zaplatím na ruku montážnikovi, ktorý príde. Trochu sa bojím zaplatiť niekomu cudziemu a v hotovosti. Čo keď si všetko po namontovaní v tej chvíli dobre nepozriem a neskôr zistím, že ešte niečo treba dorobiť? Bojím sa, že už toho montážnika neuvidím, alebo že nebude chcieť prísť, keď to už má zaplatené. Veľa obchodných zastúpení väčších reťazcov na montáže nábytku používa rôznych externých zamestnancov. Tí nie sú priamo previazaní s firmou, ktoré zákazník zaplatí za výrobu nábytku. Sú najímaní na montáže konkrétnej zákazky. To nesie so sebou určité nevýhody a riziká. Cenu za montáž nášho nábytku platí zákazník vždy nám a je zahrnutá vo faktúre. Montážnici, ktorí prídu k zákazníkovi nábytok namontovať, sú naši vlastní pracovníci a teda sú zaškolení do nášho výrobného procesu. Moja skúsenosť je taká, že každý externý montážnik má svoje pravidlá a svoje zvyky a preto je kvalita montáže u každého iná. Nemusí dodržiavať kvalitu montáže tak, ako ju máme nastavenú v štandardoch my v LM Interiéri. Jednoducho nepodlieha kontrole kvality. Naši montážnici každú zákazku montujú podľa vízie firmy a pod kontrolou nadriadeného. Svokra si objednala kuchyňu a predseň v interiérnom štúdiu. Chodbu robili celkom dobre, ale pri kuchyni mali problém s rohovým spojom skriniek. Jednu skrinku odmontovali a zobrali so sebou, že ju opravia. Týždeň sa u svokry nikto neukázal a po urgenciách potom prišli úplne iní chlapci s inou skrinkou a vyhovárali sa na tých predošlých montérov, že to urobili zle. Teraz chcem do nového domu kuchyňu pre seba, tak sa pýtam vás, ako je to u vás s montérmi, lebo sa chcem už vyhnúť podobným problémom. LM Interiér máme vlastných montážnikov. Znamená to, že sú to naši vlastní pracovníci, ktorí dlhodobo pracujú u nás. U nás sa nemôže stať, že by sa jeden montážnik vyhováral na iného, vzhľadom na to, že pracujú ako jeden tím. Naši montážnici sú špičkoví stolári, ktorí majú niekoľkoročné skúsenosti s výrobou nábytku na dielni, ako aj s montážou pre aj náročných dizajnérov a architektov. Naši montážnici majú plnú podporu strojovej dielni, ako aj konštruktérov nábytku. Každý problém, ktorý sa pri montáži vyskytne, sa okamžite rieši s prioritou k spokojnosti k zákazníkovi. Keď montážnici potrebujú čokoľvek upraviť, sú priamo na montáži veľmi dobre technicky vybavení. Sú to skúsení stolári, ktorí veľa neočakávaných problémov dokážu vyriešiť priamo na mieste. Ak si to situácia že vyžaduje, hneď to konzultujú s výrobou a tá im vie pripraviť alebo upraviť nový dielec nábytku. Robíte aj servis na váš nábytok? Ako jedna z mála firiem poskytujeme záručný aj pozáručný servis. Nevyhýbame sa tomu, aj keď má od nás zákazník nábytok namontovaný a zaplatený, ostáva stále našim klientom. Preto, ak niečo po čase treba servisovať, ochotne prídeme. Ako je to so zárukou? Na náš nábytok poskytujeme predĺženú 5-ročnú záruku. Čo ak mi neskôr bude treba nejak doladiť pánty na dvierkach? Používame len tie najkvalitnejšie kovania a nábytkové komponenty, ktoré zaisťujú hladký chod všetkých pohyblivých dielcov nábytku po mnoho rokov. Ak by predsa bolo niečo potrebné doladiť, môže sa na nás zákazník obrátiť, alebo si to môže urobiť aj sám podľa našich videonávodov, ktoré máme na našej facebookovej a webovej stránke.